Dobrý deň. V tomto technickom videu sa zameriame na prevádzkové režimy systému Striker a na to, ako sa systém správa v reálnom čase pri rôznych prevádzkových podmienkach. Toto video nadväzuje na predchádzajúcu časť o riadení a regulácii a ukazuje, že Striker nemení svoje správanie náhodne, ale pracuje na základe jasne definovanej prevádzkovej logiky. V štandardnom prevádzkovom režime systém pracuje v stabilnom pracovnom bode pri nominálnych podmienkach, zabezpečuje kontinuálnu výrobu tepla a vyžaduje len minimálne zásahy riadenia. Pri čiastočnom zaťažení sa výkon systému plynulo prispôsobuje zníženému dopytu bez potreby vypínania alebo nestabilných prechodov, pričom je zachovaná ochrana mechanických častí a stabilita celého procesu. V dynamickej prevádzke, keď dochádza k rýchlym zmenám požiadaviek na výkon, systém reaguje plynulo a koordinovane prostredníctvom regulácie otáčok, tlaku a teploty bez náhlych skokov alebo mechanických šokov. Ochranný režim sa aktivuje v prípade, že prevádzkové parametre smerujú k hraniciam povolených hodnôt, pričom jeho cieľom je stabilizovať systém, dočasne obmedziť výkon a vrátiť zariadenie do bezpečného pracovného bodu. V prípade kritickej alebo nestandardnej situácie prechádza systém do núdzového režimu, ktorý zabezpečuje bezpečné odstavenie zariadenia s prioritou ochrany systému a okolia pred výkonom. Prevádzkové režimy systému Striker sú výsledkom reálnej prevádzky, nie teoretického návrhu, a každý z nich má presne definovaný účel, hranice a reakcie. Vďaka tejto logike je správanie systému predvídateľné, stabilné a vhodné pre dlhodobé priemyselné nasadenie. V nasledujúcom technickom videu sa zameriame na servis, údržbu a dlhodobú podporu systému Striker. Ďakujem za vašu pozornosť.